Podľa mňa je to najdôležitejšie, čo môže byť, pretože keď sa hráč teší na ten tréning alebo do tej roboty, tak tí výsledky sa dostavia. Ak to bolo aj v tej príprave, či to bolo v podobe tých gólov alebo aj v tých zápasoch, proste to je ukazovateľ toho, že v týme vládne pohoda, že máme vytvorené fantastické podmienky, ktorú sa povie sa splní a skrátka sa koncentrujeme na ten futbal. Takže po tejto stránke to bolo fakt príkladná príprava, ktorú som fakt ani možno v zahraničí nezažil, pretože každý tréning absolvovať v takej pohode a s tou radosťou na tvári je podľa mňa dneska už umenie, tak výborne sme zapadli hráči medzi sebou, či už noví alebo či tí mladí a doplňame sa. Skrátka sme výborná partia a ja pevne dúfam, že to sa odzrkadlí na najbližšom zápase proti Dunajskej Strede. Nerád by som hovoril o celej sezóne, pretože ako tréner povedal, záleží od strašne veľa aspektov, ale každopádne sa veľmi tešíme, ideme sa do prvého zápasu a ja pevne dúfam, že ten úspech nám vydrží čo najdlhšie na tvári.